Takže čus bus, to som ja, FIFO, a teraz sa idem zahrať loadout. Ideme hrať proti normálnym ľuďom, aby to bolo lepšie a zabavnejšie a aby to neboli žiadny botovia sprostí. No a teraz dáme asi striho, to sa bude celkom dlho načítavať. Captured. Control point C Už sme lost. sa vrátili naspäť do hry. Takže môžeme hrať, môžeme sa rozprávať hociako. No takže na Steam sa volám FIFO 4. Môžete zabavne, napríklad Loadout, Team Fortress, Wolfo, to občas hrávam. A Jerry's mod napríklad, hocičo proste. Bioshock mám tiež, ten bude možno natáčať, mám to v pláne. Mortal Kombat Complete Edition tiež, takže možno sa na to tešiť. No, ja neviem, proste... Teraz máme Dominations. Alebo Blitz. Áno, teraz máme Domination. A tam treba robiť, že berete control pointy a potom ich získavate a podľa toho, koľko máte control pointy a podľa toho získate body. Teraz vyhrávame. Ale škoda. A teraz loadout, double boss s minigunnou, aka XXX-36 scoperom. A fuck you. Najlepšie dve zbranie ever. Ja viem meno originálne, že? Control point B lost. Dávame pozor. Nikto tu. Dobre. Berme. Control point A is captured. To musíme dať. Dobre, to dáme. Ideme kontrolovať, nikto. Dobre. A nesmie nám nikto ukradnúť nič, takže musíme zdávať pekný pozor. Control point C is captured. Jo, už bereme C-ško a teraz ja berem Ačko. A idem na ňo. Jo, nedal som ho, čo škoda. Ne, ukradli nám control point Ačko. Control point B is captured. Ne, zabili ma. Ne, to prdele. Aj tak na ovšem, fucker. To proste je bez devka ever. To sa proste nedá prežiť bez smiechu. No, takže ideme na point Ečko a vlastne Ačko a musíme zdávať na nepriateľa kontrolu. A ideme tam hodiť krásny darček. No, a pekný. Joj. Som nevypočítal. Ne, do rýchy. Impossible, proste rebel vole. Takže ideme na to Ačko ešte raz. Pokúsiť sa aspoň o to. Ak ma nezabijú, dúfam, že nie. A ak ma zabijú, tak to nedostaneš. Teraz ideme so svojím MLG Quickscoperom, lebo som rebel vole. A ten má scope a také veci. Má to minigunový predlog a má to veľký zásobník. No tak ja vám ešte raz vravím, že môžeme zahrať hocičo. Mám aj Blocking Wall, Trackmaniu, Hawken, Max Gentleman a také kraviny, ktoré Robocraft alebo Team Fortress mám tam celkom dobré veci. Nemôžem ešte tradiovať, lebo som si veľmi veľa toho nekúpil. Vlastne nič som si doteraz nekúpil. A teraz ideme získať nejaký point Bčko. Musíme na Cčko útočiť. Dáme to. Vyhrávame 2670. Dáme to, ne, odtrvám mi ruku, ne. Ale to dáme, Nás nedajú. To musíme dať. Za Slovensko, za nás národ. Čo? Čo sa stalo? Dobre, to bol nejaký bug. What? To som dosť nepochopil, ale okej. Takže ideme na Cčko alebo Bčko, skúsime. Jednu z tých dvoch. Musíme skúsiť. No, ideme po Bčko, aby sme dostali XP. Dostal som XP. Aspoň niečo. Jo, vyhrali sme. Takže toto bude asi pre dneska všetko. Ešte si otvoríme daily bonus a pôjdeme. A vidíte mňa, som tam na kraji, úplne napravo, takže a bol som tretí najlepší z svojho týmu. Takže asi, ja neviem, za chvíľku končíme, teraz si otvorím daily price, pozrieme koľko expov som dostal a bútov, no teraz, ktorý si otvoríme, napínavé.
Jo, stredne veľa. Takže to sa oplatilo. Lúči sa s vami your boss. Čus!